Dnes si pripravíme niečo pre zamilovaných a budú to čokoládové srdiečka s malinami. Na prípravu potrebujeme horkú čokoládu, hladkú múku, héliu, vajíčka, cukor kryštálový. Najskôr si rozpustíme čokoládu s héliou vo vodnom kúpeli. Pokiaľ sa nám rozpustí, tak si vyšľaháme vajíčka s kryštálovým cukrom do tuhej peny. Vajce s cukrom máme vyšľahané. Zľahka primiešame múku. Múku takisto musí mať preosiatú. Rozpustenú héliu s čokoládou rozmiešame a rozpustené vlejeme do vyšľahaných vajec s cukrom a s múkou. Hmotu, ktorú si pripravujeme, túto čokoládovú šľahanú hmotu, môžeme mať pripravenú aj deň vopred, odležanú 24 hodín. Ona samotná čokoláda vlastne stuhne v tej hmote. Potom sa pri pečení rozpustí, čím vytvára taký veľmi príjemný takú veľmi príjemnú čokoládovú chuť. Pokiaľ nám trošku vychladne čokoláda, pripravíme si formy. Každú jednu formu vymastíme héliou, nerozpustenou, môžeme teda aj rozpustiť, ale môžeme aj nerozpustenou. Zoberieme kúsok hélia a vymastíme tak, aby sa nám srdiečka vo forme neprilepili. Čokoládu prilejeme do hmoty, zamiešame a pomocou cukrárskeho vrecka alebo lyžičkou dáme do foriem. Približne tak do 2/3, lebo oni sa pri pečení zdvihnú, aby nám potom z formy nevytiekli. Takto pripravené srdiečka, koláčiky, môžeme nechať odležať, pokiaľ nám nepríde návšteva a potom ich dať upiec, alebo ich môžeme dať hneď piec pri teplote 190 stupňov. Pokiaľ chceme, aby čokoláda vo vnútri bola tekutá, tak krátko 9 až 10 minút. Pokiaľ chceme, aby boli jemne prepečené, tak ich necháme tam tých 13 až 14 minút. Pokiaľ sa nám srdiečka upečú, pripravíme si horúce maliny. Použijeme buď čerstvé alebo zmrazené maliny. Dáme ich na zohriatú panvicu. Na dochutenie použijeme šťavu z limetky. Maliny nesmieme rozvariť. Keby sme ich rozvarili, uvoľnili by sa nám jadierka a tie by potom prekážali a nezostali by také pekné červené, aké sú teraz. V podstate ich len zohrieme, nevaríme ich. Dáme trošku demenovky. Medzi tým, pokiaľ sa nám zohrajú maliny, opražíme si mandlové lupienky. A len krátko opražíme. Nakoľko mandle obsahujú olej, obsahujú tuk, on sa uvoľní a zostanú také krásne, voňavé a svetlo-hnedej farby. Musíme dávať pozor, lebo keď sa nám rozohraje panvica, aby sa nám nespálili. Koláčiky máme upečené. Opatrne vyklopíme na tanier. Dáme maliny. Opražené mandlové lupienky. Na záver pridáme vanilkovú zmrzlinu a hneď servírujeme, nakoľko koláčik je teplý, aj maliny, aby sa nám to všetko nerozpúšťalo.